Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na ďalšej diskusii organizovanej portálom Euraktiv Slovensko a zastúpením Friedrich Stiftung Slovenskej republike. Dnes sa budeme venovať otázke nového rastového modelu pre strednú a východnú Európu. Oprieme sa pritom o štúdiu, ktorú vydal Friedrich Stiftung a ktorá rozoberá jednak tento región ako celok, výzvy, príležitosti, ktoré má na dobiehanie krajín Európskej únie, vyspelejších priemyselných krajín, ale zároveň zaoberá sa aj jednotlivými krajinami, špecificky vrátane Slovenska. Dovoľte mi, aby som privítal účastníkov dnešnej diskusie, dnešných diskutujúcich. To prvou je pani Zuzana Závarská, ekonomka z Viedenského inštitútu pre medzinárodné ekonomické štúdie. Dobrý deň. Dobrý deň. Druhým je pán Ernst Hillebrand, riaditeľ projektu European Economies of the East, Friedrich Ebert Stiftung. Guten Tag. A tretou speakerkou je pani Sonia Muzikážová, makroekonomická analytička. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takže ďakujem aj ja za vašu účasť. Dúfam, že nás, som si istý, že nás čaká zaujímavá diskusia. Pre našich online divákov iba stručne predstavím štruktúru. Na začiatku pani Závarská predstaví hlavné závery štúdie, o ktorých som hovoril v úvode. Potom budú nasledovať krátke príspevky pána Hillebranta a pani Muzikážovej. Následne položím niekoľko doplňujúcich otázok a potom už je tu priestor pre vaše otázky z publika. Pár otázok sme už dostali počas registrácie. Ďalšie môžete klásť pomocou funkcionality Q&A, ktorú nájdete vo svojom Zoome, čiže otázky kladte, ich budem vyberať a postupne ich budem dávať jednotlivým speakerkám. Ak chcete, aby som položil niekomu konkrétnemu, napíšte to tam, inak sa opýtam všetkých a myslím, že nájde svojho správneho respondenta každá otázka. A ešte nakoniec, moje meno je Radovan Gejs, som z portálu Euraktiv.sk. Takže teraz už, aby som zbytočne nezdržiaval, rád by som otvoril dnešnú diskusiu. Ako som už spomínal, budeme sa baviť o tom, akým spôsobom môže nájsť stredná a východná Európa nový rastový model, ktorý jej pomôže nielen opäť začať dobiehať vyspelé ekonomiky západnej Európy, ale aj rastový model, ktorý jej pomôže nejakým spôsobom prekonať alebo využiť výzvy digitalizácie, zelenej transformácie, ktoré stoja nielen pred týmto regiónom, nielen pred Európskou úniou, ale pre všetkými vyspelými ekonomikami globálne. Čiže na úvod by som dal slovo pani Zuzane Závarskej z Viedenského inštitútu pre medzinárodné ekonomické štúdie a tá nám predstaví niektoré základné body, základné závery zo spomínanej analýzy Friedricha Stiftunga. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Idem iba šerovať teda moju prezentáciu. Takže ako pán Gajs už spomínal, celá táto diskusia je vlastne ako keby podložená štúdiou, ktorú sme na našom Viedenskom inštitúte pre medzinárodné ekonomické štúdie vypracovali v spolupráci s Friedrich Ebert Stiftung. A vlastne ide o dva na seba nadväzujúce reporty. Najprv sme sa venovali téme nového rastového modelu ako takého, kde sme poukazovali na nejaké limity, na ktoré naráža centrálna východná Európa. A potom v nadväzujúcej štúdii sme sa pozreli na rolu priemyselnej politiky ako nástroj, ktorý vie slúžiť na to, aby sme sa dostali z nejakej tej pasce stredného príjmu alebo k nejakému tomu novému rastovému modelu. Čiže aby som iba tak na úvod spomenula nejaké základné body, dôvod, prečo sa vôbec rozprávame o nejakej potrebe nového rastového modelu, je založená na aj interných, ale zároveň aj externých faktoroch. Čiže keď sa pozrieme na strednú a východnú Európu, ide o veľmi priemyselný región, čiže je to veľmi industrializovaný región, avšak taký, ktorý v tej industrializácii nemal stabilnú a strategickú rolu v priemyselnej politike. Čiže bolo to určitým spôsobom nejaká relatívne pasívny proces industrializácie, ktorý nastal, ktorý priniesol tým pádom nejaké problémy alebo výzvy. Na základe tejto nejakej tej konvergenčnej trajektórie
došlo k bodu, kde sú náznaky, že narážame na naozaj limity tohto súčasného rastového modelu a zároveň prichádzajú nové výzvy, či už je to demografická, environmentálna alebo technologická, ktoré prinášajú obrovské zmeny do fungovania svetovej ekonomiky a tým pádom reprezentujú potrebu nejakej druhej tranzície pre centrálnu a východnú Európu. Zároveň to, že tento región je súčasťou Európskej únie, nás dáva do relatívne jedinečnej pozície, čo sa týka iných emerging economic, čiže nejaké rýchlo rastúce relatívne alebo stále vyspievajúce ekonomiky. Prináša to aj určité obmedzenia, či už sú to pravidlá ohľadom štátnej pomoci alebo pravidlá hospodárskej súťaže, kde nevieme jednoducho aplikovať taký podobný model ako treba z Východná Ázia. Avšak to prináša samozrejme aj príležitosti. Už len to, že sme súčasťou toho spoločného trhu v EÚ, to, že máme k dispozícii európske fondy, že vieme participovať na rôznych výskumných networkoch a tak ďalej, nám prináša teda ako určitým spôsobom aj veľmi dôležité výzvy. Ale teda všetko, čo toto vlastne prináša, je nejaký záver, že potrebujeme riešenia priemyselnej politiky, ktoré sú naozaj špecifické pre tento región, kvôli práve tomu špecifickému položeniu EU-CEE. Jeden teda, ako čo by malo byť z hlavných misií alebo hlavných cieľov toho nového rastového modelu, je prehodnotiť naše pozície v globálnych hodnotových reťazcoch. Prostredníctvom priamych zahraničných investícií sme sa v posledných dvoch dekádach, ako sme sa stali súčasťou Európskej únie, stali veľmi integrálnou súčasťou globálnych hodnotových reťazcov. Avšak keď sa pozrieme na to, že aké aktivity sa vykonávajú, nielen v akých sektoroch sa nachádzame, ale naozaj, že čo robíme v tých jednotlivých hodnotových reťazcoch, tak opakovanie naše štúdie, a tomto sa venujeme na našom inštitúte veľmi extenzívne, vychádza, že tieto funkčné špecializácie, ako ich nazývame, ukazujú výraznú dielbu práce medzi západnou Európou a tou východnou. Čiže na ľavej strane vidíte, to môžem kľudne v diskusii klarifikovať, ako fungujú tieto výpočty. Avšak, čo potrebujete vedieť, je, že nula znamená špecializácia a hociaké čísla nad tým sú teda relatívna špecializácia v EÚ kontexte a hodnoty pod nulou znamenajú špecializáciu. A teda vidíme, že v prípade západnej Európy tieto krajiny zvyknú byť špecializované v tých pred a po produkčných aktivitách, ktoré prinášajú teda vyššiu pridanú hodnotu ako tá samotná montáž. A teda toto je určitým spôsobom ako kvantitatívny dôkaz toho, že skutočne sa nachádzame v role nejakej tej montážnej dielne v rámci kontextu EÚ. A samozrejme tým, že toto predstavuje relatívne nízko vysiace ovocie, ten benefit z toho sa vyčerpáva. Teda vidíme, že čo sa týka rastu produktivity v centrálnej Európe, tak kým ten rozdiel bol obrovský na začiatku milénia a teda dovolil rýchlej konvergencii, tento kanál určitým spôsobom stráca svoju silu a hlavne po tých rokoch po globálnej finančnej kríze sa naozaj spomaluje konvergencia, alebo teda spomaluje potenciál konvergencie v centrálnej Európe. Okrem toho, ako som už spomínala, sú tam tie externé výzvy, ktoré robia veľmi potrebné ako keby nejakým spôsobom zmeniť náš súčasný rastový model. A teda neznamená, že sme neurobili určitým spôsobom aj progres, avšak vidíme, že stále to nestačí na to, aby sme sa dostali na úroveň EÚ. A dokonca v nedávnych rokoch vidíme, že je tam aj určitým spôsobom divergencia alebo spomalenie v prípade, čo už sa týka napríklad energetickej efektívnosti, či už je to na Slovensku alebo aj v iných štátoch Vyšehradskej krajiny. A teda vnímať tieto hrozby alebo teda výzvy, ktoré prináša zelená tranzícia, je veľmi dôležité. Na druhej strane, čo sa týka digitalizácie, v našom reporte a teda v našom štúdii sme relatívne optimistickí ohľadom potenciálu, ktorý toto môže priniesť. A to aj napriek tomu, že čo sa týka tých nejakých širokospektrálnych indikátorov digitalizácie, možno krajiny CEE stále zaostávajú. V niektorých sektoroch vidíme, že naozaj tento región je
v celku pozíciovaný dobrým spôsobom. A to platí nielen pre veľmi známe príklady ako Estónsko, ale aj pre relatívne menej vyspelé krajiny regiónu ako Rumunsko alebo Chorvátsko. Žiaľ, ako vidíte na tomto grafe, čo sa týka príspevok informačných a komunikačných sektorov na HDP ako rastol, vidíme, že vo väčšine krajín je to vysoko nad EÚ priemerom a dokonca aj nad takými technologickými lídrami ako Dánsko či Švédsko. Žiaľ, v prípade Slovenska my sa nachádzame na chvoste tohto porovnania. Čiže v prípade Slovenska stále je veľmi dôležité akcelerovať tú digitalizáciu, lebo zaostávame nielen v porovnaní EÚ, ale aj v porovnaní vlastne celého centrálno-európskeho regiónu. A potom sme sa teda pozreli na priemyselnú politiku a aké nástroje momentálne vlastne máme v krajine. Samozrejme, nemali sme nejaký stabilný prístup k priemyselnej politike. Prešli sme od centrálneho plánovania k nejakej myšlienke toho washingtonského konsenzu. Avšak neznamená to, že nič sa v týchto krajinách nerobí. Čo sa týka priamych zahraničných investícií, toto je v podstate veľkou súčasťou našej priemyselnej politiky. Je to veľmi silné a veľmi širokospektrálne propagované. Avšak chýba tam určite nejaká ako keby zakomponovanie investičnej stratégie alebo teda stratégie prilákania priamych zahraničných investícií s celistvou priemyselnou politikou alebo nejakým evidence-based assessmentom po tom, ako sú tieto vlastne projekty podporované. Čo sa týka inovačného financovania, samozrejme v regióne je veľmi známe, že zaostávame v výdavkoch na vedu a výskum. Avšak sú tam obrovské rozdiely aj v centrálno-európskom regióne a vieme tam nájsť aj pozitívne príklady, ktoré nejakým spôsobom poskytujú príležitosť pre vzájomné učenie sa. Ako napríklad, čo sa týka dostupnosti venture capital financovania v pobaltských štátoch. Tí veľmi úspešne spolupracovali s Európskou investičnou bankou, aby založili vlastný fond a spojili svoje kapitálové trhy, aby to reprezentovalo nejakým spôsobom väčší trh a zaujímavejší pre investorov. Zároveň sú rôzne iniciatívy, aby sa zapojil aj akademický sektor do inovácií a tak ďalej. Čo sa týka štátnych podnikov, samozrejme tieto vedia reprezentovať určitým spôsobom potentný inštrument na to, aby dosiahli nejaké ciele tiež priemyselnej politiky. Avšak v súčasnej dobe, nakoľko sa tu nachádza primárne štátne podniky, sú v centrálnej Európe zamerané na energetický sektor, avšak stále veľmi silno dotujú fosilné zdroje a teda nie sú nejakým spôsobom harmonizované s nejakými väčšími socioekonomickými cieľami a teda určitým spôsobom aj divergujú od tých hlavných cieľov zelenej a digitálnej tranzície. Potom, keď sa pozrieme aj na tú podnárodnú priemyselnú politiku, čiže regionálnu, samozrejme túto RIS trojka je veľmi dôležitý a centrálny element toho v EÚ kontexte. Avšak, čo vo väčšine prípadov nachádzame, je, že tie regióny, ktoré ju potenciálne potrebujú najviac, čiže tie, ktoré zaostávajú určitým spôsobom v prípade socioekonomického vývoja, sú práve tie, ktoré majú veľmi ťažké časy definovať svoje špecializácie. Nie len kvôli tomu, že nemajú tie technologické kapacity, ale do toho nemajú vlastne ani určitý privátny sektor, o ktorý sa oprieť, aby sa taký tá kolaborácia mohla nastať. Čo sa týka iniciatív EÚ. V súčasnej dobe zažívame obrovský nejaký taký znovu zrodenie priemyselnej politiky v EÚ kontexte. A teda začínajú vznikať rôzne iniciatívy, ktoré vlastne targetujú aj nejaké konkrétne sektory alebo nejaké strategické produkty či technológie. Avšak keď sa pozrieme na participáciu EÚCEE, teda Centrálnej Európy v týchto iniciatívach, tak vo všeobecnosti je tam veľmi zložité nájsť miesto pre tieto krajiny práve kvôli tomu, že tieto iniciatívy ako IPCEI či Horizont a tak ďalej zvyknú byť orientované na naozaj technologický frontier a teda je to ťažké pre krajiny, ktoré s určitým spôsobom zaostávajú, aby vedeli participovať. A teda na konci iba by som shrnula nejaké odporúčania, ktoré sme na základe našej analýzy formulovali. V prvom rade ide o to, aby sme dosiahli niečo, čo sa nazýva network state v akademickej literatúre. Ide teda o kolaboráciu jednotlivých rezortov
verejného sektora s privátnym sektorom, akadémiou a tak ďalej, aby sa naozaj monitorovalo, čo existuje v danej ekonomike a aby sa na základe toho kolaboratívnym spôsobom definovali nejaké tie potenciálne sektory. Zároveň tento región stále potrebuje zlepšiť samozrejme absorpciu EU fondov, lebo na súčasnej dobe nevyužíva plný potenciál toho práve členstva v EU a vedel by sa aj asertívnejšie dostať na tieto jednotlivé schémy alebo teda výskumné networky, ktoré sú vlastne k dispozícii na úrovni EU. Je tam zároveň aj priestor, aby sa navzájom učili od svojich úspechov, čo sa týka niektorých politík alebo niektorých iniciatív, ktoré boli aj dobre nastavené a v našom reporte sme sa ich snažili aj teda nejakým spôsobom na ne poukázať. A obzvlášť vidíme ten potenciál v tej digitálnej sfére. Ako som spomínala aj predtým, priame zahraničné investície, teda incentívy okolo nich potrebujú byť nastavené strategickejšie. A potrebujú byť nastavené takým spôsobom, aby naozaj targetovali tú pozíciu v rámci globálnych hodnotových reťazcov. Čiže nie iba veľmi širokospektrálnym spôsobom vítať investície, ale zamýšľať sa nad tým efektom, že čo naozaj ten investor vie priniesť. V piatom bode sme spomínali to, že je potrebné nielen sa zamerať na tie sektory, ktoré sú momentálne globálne diskutované, či už sú to polovodiče a tak ďalej, ale hľadať aj niektoré také segmenty, ktoré budujú na existujúcich tradíciách tej ekonomiky, lebo aby naozaj to nebolo nejakým spôsobom, aby tá industriálna politika mala vyššiu pravdepodobnosť uspieť. Čo sa týka inštitucionálnej kvality, samozrejme, keď sa bavíme o priemyselnej politike, je veľmi dôležité, aby tie inštitúcie boli nastavené kvalitným spôsobom. Avšak, keď sme sa pozreli na to, ako fungovala priemyselná politika vo Východnej Ázii napríklad, videli sme, že dá sa to dosiahnuť aj v prípade, keď inštitúcie nefungujú úplne dokonalým spôsobom. To neznamená, že by sa inštitúcie nemali zlepšovať konštantne, avšak znamená to, že keď sa nastavia určité mechanizmy disciplíny, tak vieme dosiahnuť ako keby niečo, aby to išlo paralelne, že ako sa zlepší vlastne ekonomický rozvoj, samozrejme nasleduje aj inštitucionálny rozvoj a tak ďalej. Čiže paralelne targetovať tieto dva ciele. A potom finálne je veľmi dôležité, aby sme sa zamýšľali aj nad distribučnými otázkami. Čiže keď sa bavíme o štrukturálnej zmene, je tam niekoľko elementov, ktoré prinášajú vlastne ako keby nejaké výzvy z tej distribučnej stránky, či je to disparity v rámci krajiny, regionálne disparity, ale aj rozdiely medzi staršou populáciou a mladšou populáciou v prípade digitálnej tranzície, rozdiely medzi veľkými a malými podnikmi a tak ďalej. Čiže byť vedomý toho, čo vlastne tá štrukturálna zmena môže priniesť a nejakým spôsobom manažovať to, aby nik nebol vlastne ponechaný. A iba ako posledný bod, je veľmi dôležité, aby sme zároveň nehovorili iba o centrálnej Európe ako takej v všeobecnom slova zmysle, ale aj sa pozreli na to, že čo tá každá krajina potrebuje a ako sa líši. V našom reporte máme aj jednotlivé reporty, ktoré sa pozerajú na tú konkrétnu krajinu a teda hľadajú nejaké potenciály alebo teda robia nejaké závery aj ku každej krajine osobitne. A keď sme sa na toto pozreli, tak v podstate sme identifikovali také 4 skupiny, ktoré majú možno podobné priority. V prípade Slovinska, Česka a Polska, toto sú krajiny, ktoré sme identifikovali ako tie, ktoré sú najviac popredu a nielen z hľadiska industrializácie, ale aj z hľadiska rôznych iných digitálnych indikátorov či inovačných indikátorov. A teda u nich naozaj ten prechod z imitácie na inováciu je veľmi, veľmi prioritný. V prípade Slovenska a Maďarska, tieto dve krajiny sú veľmi podobne industrializované, ak nie viacej ako tie predošlé. Avšak keď sa pozrieme na niektoré dôležité indikátory, tak naozaj zaostávajú, čo sa týka toho potenciálu prejsť na nový rastový model. Tu je zároveň veľmi dôležité aj využívať strategickejšie tú prítomnosť tých vysokoproduktívnych multinárodných spoločností, ktoré máme v krajine, generovať nejaké spillovere a linkage medzi domácou krajinou
a či domácou ekonomikou a tou zahraničnou, čiže naozaj jednoducho spojiť viacej to prepojenie medzi domácou a zahraničnou, zahraničnými hráčmi, lebo v podstate máme divergenciu v tejto sfére. A samozrejme, čo sa týka Slovenska a Maďarska, toto sú krajiny, ktoré najviac akutne potrebujú diverzifikáciu, a to nie iba z toho funkčného, ale aj z toho sektorálneho hľadiska. Máme veľmi veľkú expozíciu iba v jednom sektore. Čo sa týka potom tých krajín Bulharsko, Chorvátsko, Rumunsko, toto sú krajiny, ktoré sú najmenej vyspelé v rámci centrálnej východnej Európy, a tuto naozaj stále ako keby ten starý rastový model vie priniesť určitým spôsobom benefity cez import vedomostí a industriálnych schopností. Ale vlastne sa vedia poučiť možno z vyšehradskej nejakej tej skúsenosti, že potrebujú pristupovať k týmto zahraničným investíciám strategickejším spôsobom. A finálne, čo sa týka pobaltských štátov, toto sú krajiny, ktoré sú najlepšie potenciálne polohované na tú digitálnu transformáciu a teda sú menej industrializované, nakoľko sú zamerané viacej na služby. Avšak tuto práve v ich prípade je otázka teda distribučná veľmi dôležitá a zároveň otázka ľudských zdrojov, nakoľko už teraz je v ich prípade vidno nedostatok obzvlášť tej vysoko kvalifikovanej pracovnej sily. Takže toľko. Budem sa tešiť na diskusiu a ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za predstavenie štúdie, za úvod. A slovo dám teraz pani Soni Muzikážovej, makroekonomické analytičke. A iba pripomínam našim divákom, že otázky môžu klásť z Q&A. Po týchto úvodných vstupoch ešte budeme mať jedno kolo krátkych reakcií, ale potom už začneme dávať vaše otázky, čiže určite využite tú možnosť. Je to Q&A, ktoré nájdete na spodku vášho zoznamu. Nech sa páči pani Muzikážová. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj Zuzane za toto výborné intro, ktoré nám určite poslúži ako dobrý groundwork na ďalšiu diskusiu. Takže ja budem sa snažiť neopakovať z toho, že čo už bolo povedané. Je tu určite dôležité spomenúť, že vlastne náš región dosiahol naozaj pôsobivú konvergenciu od svojho vstupu do západných spoločenstiev. Najmä pred veľkou finančnou krízou v roku 2008-2009 bol jeden z najdynamickejšie rastúcim regiónom nielen v rámci Európy alebo Euroázie, ale v globále. A toto bolo výsledkom niekoľkých faktorov. Jednak prístupové procesy do EÚ a do eurozóny podnietili na jednu stranu makroekonomické a štrukturálne reformy, ktoré si tieto procesy vyžadovali. Napríklad prístup do Európskej únie si vyžaduje riadne fungovanie trhu, tovarov, služieb, práce, takisto makroekonomickú stabilitu, cenovú, finančnú, aj čo do externej bilancie, aj čo nejakú umnosť, čo do hospodárskeho riadenia a nejakej inštitucionálnej bázy a vyspelosti. No a potom prístup do eurozóny zase pre tie krajiny, pre ktoré samozrejme v rámci regiónu je to relevantné, má svoje špecifika, ten si vyžaduje splniť nejaké nominálne konvergenčné kritériá, čo sa týka cenovej stability, stability výmenného kurzu, ale aj dlhodobej úrokovej sadzby a fiškálnych parametrov dlhu a deficitu. No a aj kvôli tomuto postkomunistické ekonomiky, ktoré vstúpili do EÚ, rastli rýchlejšie v priemere ako tie, čo nevstúpili do západných spolkov. A toto je podložené mnohými empirickými štúdiami. No a na druhú stranu bola výsledkom vlastne týchto prístupových procesov aj tá hlboká ekonomická integrácia a zakomponovanie týchto ekonomik do globálnych hodnotových reťazcov. O tom už Zuzana celkom do hĺbky a kvetna to hovorila. Najmä teda vo výrobe vozidiel a ekonomiky, ale tu sme sa, ako už bolo povedané, sa stále špecializujeme v aktivitách s prevažne nízko pridanou hodnotou a zatiaľ sme nezvládli zmaturovať z týchto aktivít smerom k sofistikovanejším činnostiam. No a neoklasické modely, kto má slabosť pre ekonomiku, pripisujú veľký význam aj teda akumulácii kapitálu na účely konvergencie v rámci ekonomik v rôznych štádiách rozvoja. No a v súlade s tým sme teda okrem exportu nám teda pomáhali priame zahraničné investície sektorové, najmä do tradičných priemyselných odvetví.
A samozrejme aj blízkosť k ostatným trhom v rámci Európskej únie tu hrala značnú úlohu. Levý podiel týchto priamych zahraničných investícií prišlo práve z ostatných členských krajín EÚ. Možno by som ešte spomenula, lebo veľa tejto vlastne literatúry a akademickej a empirickej hovorí o tom, ako priame zahraničné investície prinesú akú takú learning curve a zlepšenie v produktivite skrz spillovers. A tu máme vlastne taký zmiešaný výsledok, pretože do istej miery tie priame zahraničné investície prispeli k vývoju ekonomik na mikroúrovni, skrz teda zdieľanie, šerovanie, prelievanie technológií, know-how, manažerských zručností, ale to bolo najmä pred krízou. A po kríze, najmä teda hovorím o veľkej finančnej kríze 2008-2009, sú tie dôkazy už zmiešané. Vlastne vieme, že sú tu veľké fugy, veľká diera medzi takými takzvanými superstar firms, veľkými firmami so zahraničnou matkou a potom malými strednými podnikmi, ktoré majú teda domácu matku a takisto mikrofirmami a tam vlastne ten transfer tej produktivity neprebehol do tej miery, ako hovorí literatúra a ako sme dúfali. Ale každopádne ten región benefitoval z relatívne aj vlastnej schopnej dostatkovej pracovnej síly a neskôr teda raz ťahali aj eurofondy a domáca spotreba. Teraz samozrejme ostáva otázka, že do akej miery vieme vlastne zvýšiť našu absorpciu eurofondov, lebo tam, ako bolo už spomenuté, máme veľké medzery a máme aj veľké a drahé ambície, čo sa týka zelenej digitálnej tranzície, veľké výzvy, takže tie peniaze bude treba. No, potrhnuté, počiatnuté, región bol jeden z najrychlejších konvergujúcich a jeho obyvateľia sa tešili podstatnému zvyšovaniu životnej úrovne za posledné dve dekády a tento rastový impuls sa zjavne opotreboval, čiže otázka vystáva, že čo teraz s tým? A myslím si, že tieto krízy, čo sme tu mali za ostatné obdobie, by nám mali slúžiť ako budičky, boli to také inflekčné body, ktoré by mali regiónu nastaviť zrkadlo. Napríklad, už sme veľakrát teda spomínali veľkú finančnú krízu, ale podľa mňa jednu z takých vedúcich lekcií vlastne súdiac podľa toho, že mnohé ekonomiky z regiónu zasiahla veľká finančná kríza relatívne silno a už sa nikdy nevrátili k takému svižnému tempu rastu ako pred krízou. Tu je pekná výnimka Poľsko, ktoré má veľkú diverzifikovanejšiu ekonomiku a vlastne tá slávne ani neupadla do recesie. Ale tu by nám vlastne mala zablikať kontrolka čo do odolnosti a diverzifikácie našich hospodárstiev. Napríklad v roku 2011, keď bola kríza eurozóny, tá zase upriamila pozornosť na nejaký európsky fiškálny rámec, pakt stability a rastu, ktorý nezabezpečil fiškálnu disciplínu potrebnú a tú finančnú stabilitu. A to sme opäť videli, táto téma je taká, že recurring, že sa ako keby vynoruje počas kríz znova a opäť. No a to sme videli v roku 2020 opäť, kedy vlastne musel byť tento pakt stability vypnutý a celkovo sa nastolila otázka, že ako veľmi vie byť EÚ ako spoločenstvo efektívne v časoch turbulencií bez spoločnej fiškálnej kapacity. A opäť sme mali na stole aj diverzifikáciu hospodárstva, vlastne našu úlohu v globálnych hodnotových reťazcoch, ale tento raz aj nejaké rizika závislosti na jednom dodávateľovi. No a potom ten taký povestný finálny klinec bola vlastne vojna na Ukrajine, ktorá si myslím, že s konečnou platnosťou nastavuje veľmi existenčné otázky pre región, pre jeho bezpečnosť, prosperitu a aj demokraciu. Takže skúsim zhrnúť týchto pár otázok, že kde vlastne sme, že kde ako región stojíme na globálnej mape, s kým budeme obchodovať vo fragmentovanom geopolitickom prostredí, kde sa väčšina rovnako zmýšľajúcich západných demokracií zomkne spolu a možno urobí pivot preč od závislosti od autokratických režimov. Druhá otázka je, ako sa postavíme k Číne, na ktorej región závisí pre vzácne minerály, litium, kobalt, polovodiče, ktoré sú dôležité najmä pre autobatérie a prechod k zelenej mobilite. Čo sme ochotní spraviť, keď dôjdu tie povestné low-hanging fruits, je ďalšia, keď treba vytvoriť nový rastový impuls. Toto sa mi páčilo, vlastne keď Zuzana spomenula, že vlastne ten náš proces industrializácie bol pasívny. Ja s tým absolútne súhlasím, čiže ako sa vieme zaktivizovať týmto smerom.
najmä ak nám teda mladí utekajú do zahraničia, ak sa staviame negatívne k migrácii, keď je reforma školstva stávaná na poslednú kolaj volenými politikmi a keď zvyšovanie vzdelanosti je primárne cieľom elit a nie až tak bežných ľudí. Tu by som možno vypichla prieskum Slova Global Network, ktorý robil prieskum hodnot Slovakov a tu na vlastne vzdelanosť nevyšlo ani v top 20 ako hodnota. Čiže tu máme trošku taký, že Discord. Mohla by som dlho pokračovať, ako budeme financovať zelenú obnovu, najmä teraz v prostredí rastúcich úrokov a drahšieho kapitálu, ako zmobilizujeme verejné prostriedky, ale aj súkromný kapitál, bez ktorého značne táto zelená obnova jednoducho nebude možná. A asi finálne, že kde sa budeme teda situovať v rámci novovznikajúceho nejakého globálneho digitálneho poriadku, kde veľkí digitálni konglomeráti majú koncentrovanú moc, nastavujú pravidlá hry a vlastne vlády sú tu 10 krokov pozadu, čo do regulácie, že či sa staneme my ako tento región dôležitým článkom v tomto procese, alebo budeme skôr trpieť jeho negatívne sprievodné javy, napríklad v podobe dezinformácií, na ktoré je región nesporne zraniteľný a ktorí majú potom kaskadovitý efekt na demokraciu, na politické líderstvo a na kvalitu verejných politík a takisto na dlhodobú strategickú trajektóriu regiónu. Takže tu nás si zastanem a dám priestor ďalšiemu speakerovi. Ďakujem. Ďakujem pekne. S pánom Hillebrandom ešte riešime nejaké technické problémy a digitálne technológie majú svoje limity. Takže zatiaľ budeme diskutovať takto v troch. Dám teraz priestor na vaše krátke reakcie na to, čo hovorili ďalšie speakerky, teda na čo hovorila ďalšia speakerka, ale zároveň pripojím jednu otázku. Počas tej poslednej hospodárskej krízy vyvolanej pandémiou COVID sa hovorilo mnoho o tom, že firmy, najmä teda vyspelé medzinárodné firmy, veľké medzinárodné firmy zo západnej Európy možno prehodnotia svoje priemyselné stratégie, stiahnu dodávateľské reťazce zo vzdialených krajín Ázie a iných regiónov a z toho by mohla profitovať stredná východná Európa. Čiže len taká doplňujúca otázka, samozrejme môžete reagovať na to, čo tu doteraz zaznelo, či toto vidíte ako jednu z možností nejakého impulzu pre tú ďalšiu transformáciu. Pani Zavarská. Ďakujem. Tak najprv sa môžem teda ako vyjadriť aj k práve tej vašej otázke ohľadom toho potenciálneho nearshoringu. V súčasnosti myslím si, že dosť veľa optimizmu, čo sa týka východnej Európy, ale aj na západnom Balkáne, práve ohľadom tohto potenciálu, že získajú veľa investícií kvôli tomu, že sa nejakým spôsobom reštrukturalizujú globálne hodnotové reťazce. Avšak ja by som iba trochu pridala určitý skepticizmus do tohto, kvôli tomu, že na jednej strane globálne hodnotové reťazce, tak ako sú nastavené v súčasnosti, sú výsledkom obrovských investičných nejakých rozhodnutí a je relatívne zložité za krátky čas zmeniť tie produkčné štruktúry, ktoré existujú. A teda máme indikáciu, že investori viac a viac prehodnocujú vzdialenosť od toho finálneho trhu alebo nejaké geopolitické aspekty, čo sa týka ich investičných zámerov. Stále ten proces regionalizácie bude trvať roky, ak nie dekády. Čiže čo sa týka nejakých tých súčasných problémov, veľa nám to nepomôže. Zároveň, keď sa bavíme o simultánnej nejakej technologickej alebo o nejakom technologickom progrese, tak môže byť, že nebudeme sa pozerať na nearshoring, ale na reshoring, čiže že to pôjde priamo do tých krajín finálneho trhu. Nakoľko tie nejaké rozdiely v cene práce už nebudú tak dôležité, lebo pôjde o veľmi automatizovaný proces. A ako finálny bod by som iba počiarkla to, že keď sa bavíme o relokalizácii týchto produkčných kapacít do bližších destinácií, tak stále to nerieši ten problém toho nového rastového modelu. Toto sú zrejme fabriky, ktoré sa budú vracať z východnej Európy, či východnej Ázie, treba do východnej Európy. A teda toto už je segment, v ktorom máme akútne nedostatky pracovnej sily, obzvlášť v krajinách ako Česká republika. Tieto krajiny už nemajú dostatok vôbec pracovnej sily na ďalšie montážne haly. A preto neviem, či to vie naozaj nejakým zmysluplným spôsobom nás posunúť ďalej. Čo sa týka vlastne na komentáre pani Muzikážovej, myslím, že súhlasím prakticky so všetkým, čo bolo povedané.
Možno by som nadviazala na ten bod ohľadom Poľska, že ich vlastne tá diverzifikácia, ako ich nejakým spôsobom dostala na rezilientnejšiu štruktúru. Súhlasím, túto štúdiu sme prezentovali aj v Poľsku vlastne minulý týždeň a tam je väčším problémom ich presvedčiť, že prečo vlastne nový rastový model je potrebný. V ich prípade to nie je až tak akutné ako u nás. Ale zároveň to naozaj je tým pádom nejakým spôsobom, že stojí to za zdôraznenie, že tento nový rastový model je obzvlášť potrebný, alebo tá nejaká diverzifikácia je obzvlášť potrebná v krajinách ako Slovensko, ako Maďarsko a tak ďalej, kde naozaj dochádza k nejakým limitom. A do toho v prípade Poľska zároveň samozrejme majú ten benefit toho veľkého domáceho trhu, čo my nemáme. A teda vedia zároveň ako keby stávať aj na tom. Čo sa týka financovania a teda obrovské potreby financovať nasledujúce tranzície, myslím si, že stále tam je potreba naozaj zvýšiť absorciu EU fondov. Toto je jediný spôsob, akým vieme sa ako keby dostať ďalej. To sú peniaze, ktoré sa nevyužívajú a mali by sa využívať práve na tieto účely. A je to niečo, čo nás vie dať do lepšej pozície, treba práve ako krajiny ako Maďarsko alebo Poľsko, ktoré momentálne majú túto možnosť blokovanú. V prípade absorpcie EU fondov vždy bolo pravidlom, alebo teda, že my sme v podstate na chvoste, ale Chorváti sú na tom ešte horšie. V poslednej dobe Chorváti rapidne zvýšili ich absorpciu eurofondov a teda naozaj sa nachádzame my na chvoste toho a oni mali vlastne nejaký taký politický impetus, aby zvýšili absorpciu EU fondov. Potenciálne to súvisí aj s tou európskou integráciou, či už je to vstupom do šengenského priestoru a tak ďalej, ktorý im dalo ten potrebný optimizmus, aby zvýšili tento potenciál. Ale naozaj v poslednom roku vidíme, že ich pozícia sa extrémne zlepšila. Teda nemyslím si, že máme dôvod alebo teda výhovorku na to, aby sme sa naozaj nachádzali na chvoste EÚ. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pani muzikářová. Možno sa vyjadrím rádo najprv k vašej otázke k tomu, k tej regionalizácii a friendshoringu. Akože ja si myslím, že vo všeobecnosti za isté okolnosti región je dobre situovaný, aby zachytil niektoré z tých aktivít, ktoré budú výsledkom tohto trendu, namiesto tých takých klasickejších outsourcingových destinácií v Ázii typu Čína, Bangladeš alebo India, ktorá je skôr teda dominovaná zase niečím iným zákazníckými službami a softwarovým inžinierstvom. Možno by som objasnila, že tie také hlavné dva drivery alebo trendy, že prečo vlastne hovoríme o friendshoringu a regionalizácii. Myslím, že taký prvý impuls bol počas pandémie, kedy sme vlastne videli otrasy v dodavateľských reťazcoch a vlastne sme ako keby zistili, že sústredenie strategických dodávok v jednej krajine alebo v jednom regióne asi nemusí byť vždy optimálny, lebo vie značne ohroziť vlastne robustnosť a odolnosť nejakých cezhraničných produkčných procesov, najmä teda pre náš región, ktorý je, alebo nie len pre náš región, ale celkovo v globále toto bol trend. No a druhý taký impuls bol ruská invázia a s ňou také spojené vydieranie Ruskej federácie voči EU s energiami, na ktorých Európa závisí. Už samozrejme môžeme diskutovať, že do akej miery je to vina Európy, čo asi akože zjavne je, že sa nediverzifikovala predtým, ale faktom ostáva, že nám to asi ukázalo, že pestovacie závislosti na strategických surovinách a dôležitých tovaroch s autokraciami v tejto geopolitickej klime možno nie je úplne najlepší nápad. A tu na toto je, myslím si, že to ponúka aj dobré lekcie, čo sa týka nejakého dealovania sa s Čínou. Možno k tomu sa ešte dostaneme. Každopádne región má jedinečnú polohu v strede Európy, je na križovatke medzi Východom a Západom, je bráno do Európy, má prístup na jednotný trh, je podporovaný relatívne robustnou infraštruktúrou, nejakou zručnou pracovnou silou, čiže tieto atribúty má. A mohol by teda ťažiť z príležitosti vo výrobe, jednak aj v automobilovom priemysle, zelenej mobilite, elektronike, kybernetickej bezpečnosti, možno v iných niš, nejakých oblastiach. To aj Zuzana hovorila, že ten niš si musíme hľadať a musíme si ho nájsť, lebo ak má byť nejakým polocieľom aj diverzifikácia, tak jednoducho nemôžeme sa teraz urobiť tranzíciu zo takmer absolútnej spoliehania sa na výrobu aut, na absolútne spoliehanie sa výrobu elektromobilov, ale mali by tam do toho hrať aj iné aktivity.
Z hľadiska konkurencieschopnosti to asi nebude úplne jednoduché, lebo Ázia stále disponuje nižšími nákladmi na prácu a vlastne firmy to momentálne tiež nemajú ľahké, ani nemali počas týchto kríz. Ale myslím si, že sme v ére, kedy jediné, na čom záleží, je marža a tlačí dole náklady, tak tomu už odzvonilo, pretože firmy si uvedomujú, že bezpečnosť, robustnosť, odolnosť produkcie má tiež svoju hodnotu a keď je proste prúšvih, tak to stojí ešte viac, ako keby vlastne sa vlastne venovali aj týmto hodnotám. Takže myslím si, že výsledkom je, že vedúci predstavitelia priemyslu začali uvažovať o prepracovaní dodavateľského reťazca. Nedávne nejaké surveys a štúdie ukazujú, že dokonca viac ako 60% manažerov sa na to pozerá a rozmýšľa, že čas svojej azijskej produkcie vráti do Európy s dôrazom na strategické a kritické komponenty. Takže tu je nejaká opportunity, nejaká príležitosť pre región, ale myslím si, že región má stále ešte roboty ako na stodole, napríklad v oblasti energetiky, lebo tu bude potrebná aj do ďalšej zimy, aby tu jednoducho to riziko nad nimi nevyselo. Potrebná je ďalšia práca na nejakých inštitucionálnych základoch, právny štát, Poľsko, Maďarsko, ako toto investori vnímajú do veľkej miery, hej, na toto sa pozerajú. Korupcia, nezávislosť verejných inštitúcií, také tie klasické veci ako súdnictvo, no a potom samozrejme je tu otázka kapacity pracovníkov a ďalšie nejaké regulácie, na ktorých proste treba urobiť robotu. Stále tu máme veľmi veľkú rigiditu v individuálnych a kolektívnych zmluvách a podniky by tiež profitovali z väčšej efektivnosti v administratívnych postupov pri podávaní daňových priznaní, také tie klasické red tape, ktorý proste jednoducho to ešte existuje a mali by sme tam spraviť robotu, aby sme sa stali ešte atraktívnejšou destináciou na toto. Takže asi tu zastanem. Ďakujem. K viacerým z tých častí sa ešte dostaneme. Teraz skúsim dať slovo pánovi Hillebrandovi. Mr. Hillebrand, I know that we still have technical problems. Let's try if we can at least hear you, and I will just give some questions. You are muted, so I'll need to unmute. So now, do you hear me now? Yeah, it's fine. And I guess you can speak in German and interpreters. So let me ask just a few questions first. Of course, the floor is open to your introductory remarks. Second, we had been talking about the potential of reshoring or nearshoring. So the question would be, do you see it as a potential for the Central European economies for a new industrial strategy? Ďakujem pekne za možnosť zúčastniť sa na tejto diskusii a ospravedlňujem sa, mám tu bohužiaľ problémy s počítačom, ktoré sa mi nepodarilo vyriešiť. Takže musím teraz s touto núdzovou nejakou konštrukciou sa vysporiadať. No, v zásade je to tak, že každá krajina má možnosť robiť, vynakladať úsilie v oblasti priemyselnej politiky a samozrejme aj krajiny Strednej a Východnej Európy, ktoré majú v zásade veľmi dobré východisko, sú mimoriadne industrializované, sú v EÚ, sú súčasťou medzinárodných hodnotových reťazcov, technologických reťazcov, ale v tejto fáze ide o to zamyslieť sa nad tým, čo treba urobiť, aby zo súčasného modelu, myslím, že pani Zavarská ho dobre popísala a zanalyzovala, aby sme sa teda z neho vymanili a prešli na rastový model, ktorý je technologicky intenzívnejší, viac zameraný na služby a silnejšie stavia na inovačnú silu medzinárodných firiem. Na to je potrebný taký inteligentný mix rôznych podporných opatrení pre jednotlivé firmy. Treba posilniť inovačnú bázu, podporovať vzdelávací systém, univerzitný systém, vytvoriť vedeckú sieť výskumu, ktorý bude blízko rôznym aplikáciám, teda v praxi. A potom samozrejme je tu istá kondicionalizácia zahraničných investícií, čiže podpora tých investícií, kde je šanca, že vytvoria aj intenzívne technologické národné klastre okolo seba. Je to určite pomalý proces.
náročnejších možno než v krajinách východnej Ázie, ktoré mali väčšie možnosti podporovať svoje národné firmy, ale napriek tomu je to možné a dá sa predpokladať aj to, že časť tohto úsilia o reshoring prispieje k tomu, že sa do strednej a východnej Európy dostanú ďalšie investície a investície do technologických sektorov a teda je tu aj možnosť, že ázijské firmy budú vnímať strednú a východnú Európu ako taký odrazový mostík na európsky trh a že tu zrealizujú investície, ktoré nebudú len investície do produkcie. Ďakujem pekne. Ja iba opäť pripomínam divákom, že otázky môžu klásť cez funkciu Q&A. Prvá otázka, ktorú by som položil všetkým našim speakerkám, speakerom, je otázka na zelenú transformáciu. Je to niečo, čo je v krajinách strednej východnej Európy častejšie vnímané ako hrozba. Asi aj preto, že krajiny ako Slovensko sú výrazne nechcem povedať závislé, ale automobilový sektor hrá veľmi dôležitú úlohu v ekonomike. No a samozrejme zelená transformácia výrazne ovplyvní práve tento sektor. Čiže moje otázka je, že či táto zelená transformácia, ktorou prechádza región, prechádza európska ekonomika, ale prechádza ňou aj globálna ekonomika, predstavuje viac rizík alebo viac príležitostí pre krajiny strednej východnej Európy, môžeme hovoriť aj špecificky o Slovensku. A zároveň, aké typy politik by potrebovali tieto krajiny na to, aby ak takáto príležitosť existuje, aby mohli využiť alebo ako by mohli minimalizovať rizika. Now, just to sum up the question for Mr. Hillebrand, because it's also a question for you. Green transformation is perceived as more of a threat than opportunity in Central and Eastern Europe. The question is whether this green transformation, which is underway in the regional European economy, but also globally, whether it also poses some opportunities for countries in Central and Eastern Europe, especially those who are heavily dependent on the automotive sector. And second, what public policies will these countries need to, you know, use these opportunities and minimize possible risks. Takže najprv dám slovo pani Závarskej, pani Muzikážovej and then Mr. Hillebrand. Nech sa páči. Tak, pardon. Ďakujem za otázku. Ja by som povedala tak, že do určitej miery samozrejme, že je to hrozba, nakoľko ako som aj ukazovala v prezentácii, ale samozrejme, keď sa pozrieme aj na energetický mix, na geografické vlastne rozpoloženie ako krajiny, ktoré sa nachádzajú v centrálnej Európe a tak ďalej, prichádza to s určitou hrozbou, ale väčšou hrozbou je sa touto cestou nevydať. Nakoľko na jednej strane by sme v podstate naďalej financovali štruktúry, ktoré už budú o niekoľko rokov absolútne nejakým spôsobom zastaralé. Ale zároveň aj tým pádom zväčšujeme tie nejaké sunk costs, ktoré budú potrebné ako keby adresovať. Čiže čím skôr sa vydáme tou tranzíciou, lebo jednoducho treba to vnímať ako niečo, čo už celý svet sa vybral tým smerom. A teda ak my pôjdeme opačným, tak iba odkladáme a zväčšujeme ten problém, ktorý nás potenciálne čaká v budúcnosti. Myslím si, že aj Soňa vlastne spomínala tento ako energetický element toho. A to môže ako keby opačným spôsobom práve, že až katalyzovať niečo ako farshoring. Znamenajúc, ak nebudeme mať stabilné a cenovo dostupné energetické systémy, tak budeme priemyselne samozrejme nekonkurencieschopní. A teda napríklad práve tie obnoviteľné zdroje vedia reprezentovať stabilnejší spôsob a udržateľnejší spôsob, aj ktorý je vlastne ako keby nejakým spôsobom orientovaný na budúce potreby. Zároveň by som povedala, že v súčasnosti stále je tam nejaký nastavenie možno medzi politikmi, že tie problémy budú tiež všetky vyriešené priamými zahraničnými investíciami. Čo sa týka napríklad elektromobility, toto vidíme práve. V podstate tá retorika sa iba zmenila na to, ako vieme prilákať čo najviac firiem, ktoré produkujú či už nejaké tepelné čerpadlá, ktoré produkujú elektromobily, baterky a tak ďalej. Jednoducho dúfame, že opäť do krajiny iba vojdú
tie technológie, ktoré potrebujeme, aby sme sa prispôsobili. A teda treba oveľa proaktívnejší prístup rozmýšľania nad tým, že pokračovať ďalej s touto zmenou. A nadväzuje to veľmi samozrejme aj na ten posledný policy recommendation, ktorý som spomínala, tie distribučné implikácie. A teda naozaj sa pozerať na rôzne rekvalifikačné programy, reskilling a tak ďalej, aby jednoducho tí ľudia, ktorí sa práve toho najviac boja, lebo sú ovplyvnení či už sektorálne, alebo z nejakých ich ako geografických miest, kde sa nachádzajú, ktoré sú veľmi zamerané na fosílne zdroje, aby vedeli, že tá tranzícia ich vlastne ako keby, že nebudú iba určitým spôsobom tými lúzermi tej tranzície. Takže asi toľko. Ďakujem pekne a ja k tomu ešte pridám pre pani Muzikářovú jednu otázku, ktorá sa teraz objavila. Týka sa potenciálu výroby teplných čerpadiel, ako Slovensko má asi nejakú históriu strojárenskej výroby, čiže teoreticky by tu mohla byť základňa pre rozvoj tohto odvetvia. Čiže či toto je jedna z oblastí, na ktorú by sa teoreticky mohlo Slovensko nejakým spôsobom zamerať. Nech sa páči. Áno, ďakujem pekne. Takže ako, toto momentum zelenej a digitálnej transformácie sa buduje už dlho. Možno v oblasti zelenej mobility vyvrcholilo nedávno najmä týmto rozhodnutím Európskej únie zakázať predaj aut so spaľovacími motormi, aj keď aj s tým carve-outom nemeckým do roku 2035. No a to je samozrejme konzervatívne pre Slovensko, ktoré disponuje najväčším pomerom výroby aut na obyvateľa a momentálne myslím si, že podľa posledného údaja iba asi 15% výroby predstavovali elektromobily z celkovej výroby na Slovensku, čo v praxi znamená, že do cirka 10 rokov treba asi 80% pivot ešte na úplný prechod na výrobu elektromobilov, ak si teda chceme zachovať trhové podiely. No a to je masívna výzva z niekoľkých dôvodov. Jednak táto konverzia na výrobu elektromobilov nie je ani lacná, ani priamočiara, pretože si vyžaduje prepracovanie celých montážnych procesov, keďže elektromobily sa skladajú z menšieho počtu dielov. A to má potom samozrejme konsekvencie aj pre dodávateľské reťazce, pre zabezpečenie nejakého dostatočnej kapacity batérií. Potom samozrejme, ak sa tieto automobilky, alebo respektíve, ak sa chce hospodárstvo vyhnúť konverzii, tak môže priamo prilákať investície do nových elektromobilov na zelenej lúke. Tu je dobrou správou, že V4 v tomto urobila nejaký progres nedávno, zabezpečila si hneď niekoľko veľkých nových investícií na rozšírenie výroby elektromobilov aj elektrických batérií, napríklad na Slovensku prebehlo médiami táto nová zelená investícia Porsche vo výške 1 miliarda eur na výrobu modulov batérií pre elektromobily. Takisto v Poľsku, to si myslím, že zabezpečilo záväzok asi vo výške 3 miliardy eur od LG Chem z Južnej Koreji, v Česku 2 miliardy. Takisto Gigafactory Tesla z USA v Nemecku, aj Northvolt vo Švajčiarsku, to teraz som pozbierala nejaké údaje, že vlastne, že čo sa deje, že on the ground za týmto, no vlastne tieto dve entity budú zároveň najväčšími európskymi výrobcami batérií. Takže jasné, samozrejme, zase tu vstupuje do rovnice geoekonomika. Vieme napríklad, že v Maďarsku, Maďarsku sa otvorilo vlastne batériovej investícii z Číny, čo niekto môže brať ako pragmatizmus, niekto to môže brať ako, že to nie je úplne v súlade s nejakou strategickou autonómiou, ale vieme, že ani Európska únia nemá úplne jasnú spoločnú štanciu poči Číne, to sme videli nedávno. Takže možno ešte poviem k tej zamestnanosti. Samozrejme, že keďže výroba elektromobilov obsahuje menej súčiastok, tak toto bude mať dopad na stratu pracovných miest, najmä v oblasti montáže. To však nemusí byť žiadna tragédia, pokiaľ budú nejaké reskilling strategies a pokiaľ vlastne bude strata týchto pracovných miest nejakým spôsobom kompenzovaná vytvorením nových pracovných miest v dôsledku týchto nových investícií, ktoré asi budú trošku menej nejaké, ja neviem, zamontážnou linku a repetitívne a možno budú vyžadovať reskilling, ale pokiaľ nejakým spôsobom aj vlády možno budú vedieť podporiť tento proces a aj vlastne tieto veľké OEMs budú naozaj dedikovať kapacity, tak myslím si, že sa to bude dať
bude dať zvládnuť. A dokonca by som povedala, že to môže byť pozitívne pre budúcnosť práce, pretože to môže viesť k vytvoreniu zaujímavejších pracovných miest s prácou s inteligentnejšími technológiami. Takže v tomto zmysle to môže byť zaujímavé. Možno ešte jeden bod, ktorý by som vypichla z globálneho hľadiska, aj keď zvládneme túto tranzíciu na elektromobilitu, čo teraz hovorím na tej výrobnej strane, na strane produkcie, tak tá konkurencia bude naozaj tvrdá a to vzhľadom na to, že vlastne prienik elektromobility a elektromobilov z azijských výrobcov v Európe jednoducho je dopyt a sú lacnejšie tieto elektromobily. Dokonca myslím si, že videla som údaj, že o 10 000 eur menej oproti teda európskym automobilom, čo predstavuje enormnú nákladovú výhodu, ktorú budú konzumenti kvitovať. Takže aj keď prejdeme úspešnou konverziou na produkčnej strane, tak toto je niečo, že jednoducho bude vyvíjaný veľký tlak na výrobcov v regióne. Budú čeliť veľkému tlaku, no. Takže myslím si, že toto sú také, že dôležité considerations. Okrem teda samotne automobilového priemyslu sa región pozerá aj na nejaké alternatívne zdroje rastu, či už sú to nejaké kybernetické riešenia, alebo na pozadí zvýšených potrieb Európskej únie v oblasti obrany, že či sa oživí nejaká výroba zbraní a munície v regióne. Vieme, že toto bolo na stole, že tu bol jeden z tých vysokých komisárov európskych v Bulharsku, Rumunsku, Slovensku, Česku, bol vo fabrikách. A vlastne tieto krajiny ako objektívne disponujú nejakou historickou kompetenciou v oblasti zbrojnej výroby, čiže možno toto bude nejaká cesta, vlastne Eastern Flank je aj dobre geostraticky situovaný na toto, takže možno tu na by región mohol ťažiť z nejakých transferov technológií z iných krajín na to. A zároveň by to bolo aj v súlade s tým EU konceptom strategickej autonómie. Čo sa týka tepelným čerpadlám, znova, myslím si, že tu máme takú, že tomu sa hovorí, že legacy kompetenciu v tomto, takže že jednoducho tie factors of production, ako napríklad, že tu máme veľkú flotilu inžinierov a technicky zdatných ľudí, to nie je niečo, čo sa dá vybudovať zo dňa na deň. Takže vlastne všetky aktivity, kde vieme tieto existujúce faktory produkčné využiť, myslím si, že majú dobrú perspektívu na diverzifikáciu ekonomiky. To asi zastanem. Ďakujem. Mr. Hillebrand, I'm not sure you had the interpretation to German, so just sum up a few points for you. First, we have been talking that green transformation is not one-to-one, especially in the automotive industry. It doesn't mean that as we had been producing cars with combustion engines, in the same way we can be producing electric cars, because the production process is different, you need different skills and so on and so forth. So we had been talking about the need for diversification, trying to find new areas for investment, and also kind of active public policies from education to active investment policies. So now the question for you, how much is this green transformation an opportunity, and how much is it a risk for Central and Eastern Europe, which besides this has to solve also other problems with this middle-income trap? Ja, vielen Dank. Zunächst mal, jetzt geht mein Ďakujem pekne. Áno, už mi zase funguje počítač, takže som počul dokonca aj tlmočenie, ale len teraz v posledných chvíľach, predtým nie. Áno, je tu riziko, že zopakujem mnohé z toho, čo podali Zuzana alebo pani Muzikážová. Ale v zásade je to tak, že táto zelená transformácia pre krajiny, ktoré majú vysokú intenzitu na produkciu CO2, že to pre ne bude najväčšia výzva samozrejme. A mnohé z tých krajín strednej a východnej Európy nemajú momentálne veľa alternatív, pokiaľ ide o fosílne paliva. Potenciál obnoviteľných zdrojov je v tých krajinách dosť obmedzený. V iných krajinách a ešte tento proces nepokročil dostatočne. Takže pre tieto krajiny to samozrejme je osobitná víza a musia tento proces transformácie zvládnuť nedisruptívnym spôsobom, aby to skrátka nepodkopalo socioekonomickú situáciu. A pokiaľ ide o potenciál jednotlivých krajín, pokiaľ ide o produkciu batérií, tam to vyzerá
pre strednú Európu bohužiaľ, a to je zaujímavé, nie až tak dobre. Poľsko a Maďarsko majú podobne silnú pozíciu, pokiaľ ide o batérie, ale keď sa pozrieme na potenciál krajiny, ktoré sú na pobreží, kde teda je vietor, alebo kde veľa svieti slnko, Španielsko, Taliansko, majú oveľa väčší potenciál, pokiaľ je obnoviteľné zdroje energie ako krajiny strednej a východnej Európy. Takže v tejto súvislosti to bude výzva. Hlavne preto, lebo je zjavné, ako povedala predrečníčka, že je tu isté prepojenie medzi produkciou batérií a osobných motorových vozidiel, pretože tá nová generácia batérií sa ľahko vznieti a teda musí sa transportovať v nabitom stave. Takže je dôležité, aby tie krajiny sa držali produkcie batérií, aby zachovali potenciál produkcie automobilov a tiež musia vyriešiť otázku produkcie energie. Na druhej strane podľa mňa existuje aj istý pozitívny potenciál, keď sa pozrieme na tie diskusie, ktoré prebiehajú v Nemecku, kde vysoká cena energií sa stáva problémom pre konkurencieschopnosť Nemecka ako krajiny. Je tu samozrejme aj možnosť, aby stredná a východná Európa, kde sú energeticky intenzívne produkčné procesy, že ak tam teda bude energia za konkurencieschopné ceny, že tam sa môže toto dokonca ešte viac navýčiť. A pokiaľ ide o krajiny strednej a východnej Európy a teda ich špecializáciu na spaľovacie motory, tam najbližších rokov nebude asi až tak komplikovaných, pretože celosvetovo dopyt po spaľovacích motoroch a takýchto vozidlách naďalej bude daný. A to, že Európska únia ruší predaj spaľovacích motorov, to je len taká menšia proporcia, pokiaľ ide o celosvetový trh. Máme 90 miliónov osobných motorových vozidiel, ktoré sa predávajú, 12 miliónov. Je to na území EÚ, iné trhy, tie úplne sa nerozlúčili so spaľovacími motormi. Neplánujú to, takže je tu naďalej takáto príležitosť tej krajiny strednej a východnej, kde táto špecializácia na túto oblasť, tak tam bude isté obdobie prechodové, ktoré bude relatívne dlhé, a stále tam ešte je tento vysoký potenciál pracovných miest v tomto sektore. Ďakujem pekne. A dostaneme sa teraz k druhej oblasti, ktorý sa týka viacero otázok o tej oblasti zručnosti kvalifikácie pracovnej sily. Už ste to čiastočne spomínali, takže ja to iba tak zhrniem. Máme problémy v strednej východnej Európe, v niektorých krajinách viac, v niektorých menej, s dostupnosťou pracovnej sily, kvalifikovanej pracovnej sily. Môže sa to týkať štruktúry vzdelávania, môže sa to týkať odchodu pracovnej sily z krajiny. Čiže aké sú riešenia? Ako je potrebné reformovať školstvo? Akú úlohu v tomto hrajú vysoké školy? A potom je tu jedna špecifická otázka, či časť z týchto problémov nevyrieši automatizácia. To znamená, že chýbajúcu pracovnú silu nahradia nejakým spôsobom roboty. Pani Závarská. Ďakujem. Tak asi najprv k tej automatizácii. My aj v našej štúdii ohľadom tohto nového rastového modelu práve, že hovoríme, že by automatizácia mala byť podporovaná práve ako nástroj zvýšenia produktivity a zvýšenia práve takých tých vysoko platených a lepších prác v ekonomike. Čiže je to určitým spôsobom cesta k novému rastovému modelu a aj niečo, čo adresuje práve tie nedostatky pracovnej sily. Avšak hovoríme, že by sme mali nasledovať, je to v podstate niečo, čo škandinávsky ekonom Martin Sandbu vlastne navrhoval a hovoril, že bolo implementované relatívne úspešne v škandinávskych ekonomikách. A to je, že targetovala sa určitým spôsobom vyššia minimálna mzda a veľmi sa stimulovala automatizácia a zároveň trh práce bol extrémne flexibilný, čiže tá tranzícia bola rýchla. Avšak toto bolo spojené s sociálnymi opatreniami, ktoré naozaj zabezpečovali to, že tá akokoľvek, dajme tomu, že divoká tranzícia bude spojená s priestorom a príležitosťami ľudí, aby sa vedeli nejakým spôsobom prispôsobiť tým zmenám. Čiže na jednej strane byť ako vedomý tých zmien, ktoré prichádzajú, ale na druhej strane zachytávať tých ľudí v tom procese a jednoducho nejakým spôsobom byť
opatrný ohľadom toho, že aké to má sociálne následky. Čiže určite si myslím, že automatizácia je stále veľký potenciál. A čo sa týka toho školstva, asi je to niečo, čo je opakované, myslím si, že v slovenskom kontexte relatívne často, ale väčšie zameranie na aplikáciu inovácií do praxe, čiže to, čo prichádza z vysokých škôl, ako sa to dá lepšie prepojiť s privátnym sektorom a tak ďalej, je niečo, čo stále chýba. Samozrejme, zvyšovanie kvality vysokého školstva je výzvou a veľkým problémom v regióne zároveň. Ale okrem toho, aby to bolo nejakým spôsobom myslím, že priblížené k tým potrebám trhu práce, je podľa mňa dôležité aj sa viacej zamerať na niečo, čo je relatívne bežné v západných krajinách, a to sú tie transferable skills. Čiže celkovo viesť študentom tak, aby nezávisle od toho, čo vyštudujú, keď vojdu na ten trh práce, tak vedia, ako keby mať niektoré určité soft skills, alebo teda rôzne digitálne zručnosti, ktoré sú v súčasnosti veľmi požadované. Okrem toho, myslím si, že Slovensko je v o niečo ťažšej pozícii ako zvyšok centrálnej Európy. Aj práve kvôli tomu, že my nemáme ten brain drain iba len smerom na západ, ale aj v rámci vlastne východnej Európy. Veľké množstvo našich študentov odchádza do Českej republiky a potom sa nevracia. Čiže v podstate my nejakým spôsobom zápasíme aj v rámci východnej Európy, čo niektoré tie väčšie ekonomiky nemajú. Takže zamerať sa aj na to, ako nejakým spôsobom byť konkurencieschopnejší voči iným východoeurópskym krajinám je niečo, čo naozaj sa treba strategicky zamyslieť. Asi toľko zatiaľ. Ďakujem pekne, pani Mozigážová. Áno, ďakujem. No tak, pardon, som zachrypnutá. My tu bojujeme akože simultánne s mnohými problémami, pretože ako bolo povedané, na jednu stranu máme odlev mozgov, no určite jeden z najväčších v rámci Európy. A tu by som videla také dve riešenia. Napríklad videla som rôzne schémy prilákania študentov, buď čo vyštudovali zahraničný do verejných štruktúr, že dalo by sa to nejak replikovať, multiplikovať, ja neviem, vsádzať aj do súkromných štruktúr, alebo napríklad na Inštitúte finančnej politiky existovala schéma, kedy, ja neviem, keď si odpracoval nejaký čas na rezorte, tak potom ti zaplatil nejaký väčší čas štipendia, štúdia zahraničia, ale potom si sa musel vrátiť a vlastne ako keby to give back. Čiže sú nejaké riešenia, ja si myslím, že tu netreba úplne vynachádzať koleso, skôr sa treba pozrieť na nejaké príklady dobrej praxe, neviem, z OECD alebo z nejakých iných krajín, ktoré mali podobný problém a ktoré jednoducho sa im to podarilo zvrátiť. Tá škálovateľnosť je tu trochu problém. Hej, to sú jednoducho väčšinou obmedzené schémy, kde sa podarí vlastne prilákať, neviem, pár desiatok ľudí, ale myslím si, že dalo by sa nad tým kreatívne zamyslieť. Čo vidím ešte ako väčší problém, je skôr prilákanie ľudí, už nie ako študentov alebo super mladých ľudí, ale skôr takých, že mid-career professionals, ktorí strávili, že veľkú časť svojho života v zahraničí, sú zvyknutí na určitú kvalitu života, na určitú, ja neviem, zdravotníctvo, školstvo, chcú svoje deti dať do kvalitných škôl a tak ďalej. Že toto nie je niečo, čo sa dá vytvoriť super rýchlo a je to niečo vlastne, na čom záleží týmto ľuďom. Čiže to vidím trošku ako problém a je to jednoducho beh na dlhú trať. Čo sa týka migrácie, tak na jednu stranu existuje odlov mozgov, áno, na druhú stranu sme mali dosť takú historicky konzervatívnu štanciu voči migrantom, neboli sme veľmi, nevítali sme ich s otvorenou náručou, keď to mám povedať diplomaticky, a ako celkovo, ako región. Myslím si, že možno s príjmaním ukrajinských migrantov možno toto prispeje do určitej miery k nejakému, čomu sa hovorí po anglicky paradigm shift, že jednoducho sa to začne v takých inkrementoch, v takých malinkých krôčikoch meniť, keď vlastne uvidíme, že migranti prispievajú do spoločnosti, sú normálnou súčasťou spoločnosti, majú chtíč zakomponovať sa do pracovných procesov, jednoducho je to celé fajn a nie je to vôbec taký strašiak, ako to mnohí populistickí politici často vykresľujú. Ja dúfam, verím, že na tomto fronte sa budeme hýbať správnym smerom, čo sa týka otvorenia sa migrácie. Čo sa týka vzdelania, už som spomínala akože tú štúdiu Slovak Global Network, že toto je do istej miery, že value-based,
Jednoducho ja si nemyslím, že v našom regióne alebo na Slovensku existuje taký priamočiarý link medzi vzdelanosťou a úspechom. Alebo teda aspoň historicky neexistovalo. Že toto je problém, preto mnohí mladí ľudia ako nevidia až takú veľkú hodnotu vo vzdelaní a vo vzdelanosti ako takom. Ako aj toto sa mení v čase, ale myslím si, že toto bol taký veľký pitfall, že tým pádom nebol kladený taký veľký dôraz na vzdelanosť a vzdelanie. Reforma školstva, o tom by sme mohli spraviť asi vlastný webinár. Každopádne potom len je, že čo sa týka výsledkov stredoškolákov, PISA testov, že tu nie že stagnujeme, že oni klesajú v čase. Čiže toto je malá katastrofa. Chýba nám mediálna gramotnosť, chýba nám občianska gramotnosť, sa potom odráža na demokracii a demokratických procesoch. Jednoducho je tu roboty jak na stodole. Možno pred asi rokom a pol sme robili s Mirom Beblavým jednu štúdiu, pretože sme vychádzali z toho, že reforma školstva, aj keby sme mali teraz super koncept a implementovala sa zajtra, tak prvé výsledky, ako keby uvidíme o 7, 8, 10 rokov, a že treba aj, že in the interim, že aj medzi časom robiť nejaké iniciatívy na to, aby sa tá vzdelanosť zlepšovala. No a vlastne jeden taký prístup k tomuto sú také bottom-up iniciatívy, kedy vlastne súkromný sektor by mohol participovať v takých malých nejakých mini-univerzitách zameraných na špecifické zručnosti, ktoré vlastne oni potrebujú na základe vlastných potrieb. A ono to aj súvisí vlastne s rekvalifikačnými programami, ale skôr takéto aj súkromné nejaké iniciatívy, ktoré by mohli byť kofundované z nejakých verejných zdrojov alebo európskych zdrojov. Jednoducho, treba tu asi byť kreatívny. No, dobre, ja sa stanem tu, lebo už som toho rozprávala. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Hilobrand. K otázke skills a kvalifikácii. Ich habe zwei Punkte jetzt erst von Ihrer Frage hier aufgeschrieben. Das eine war ja, som si zapísal dva body z vašej otázky, jednak automatizácia a potom ten brain drain, teda unik mozgov. Čo sa týka automatizácie, je jasné, že jedným z teda, že tá robotizácia v krajinách strednej východnej Európy je ešte stále nízka. Stroje sú v zahraničných firmách, vo veľkých fabrikách, nemeckých či iných koncernov, a najmä v automobilovom priemysle. Takže tá situácia vo všeobecnosti je asi aj horšia, než naznačujú čísla. Vlastne je to celé koncentrované v tom automobilovom priemysle. A teda je tu obrovský potenciál. Najmä malé a stredné firmy potrebujú podporu v tejto lokalite. Takže všetko to súvisí samozrejme s digitalizáciou, robotizáciou, inteligentná podpora hospodárstva, tu má štát absolútnu povinnosť teda konať. No a druhá otázka je ten brain drain. Je to podceňovaný problém. Máme tu stratu ľudského kapitálu z východnej Európy, strednej Európy. Za posledných 30 rokov to bolo naozaj dramatické a v niektorých krajinách, napríklad Litva, Lotyšsko, je to skutočne existenciálny problém pre hospodárskú výkonnosť krajín. Neexistuje jednoduchá odpoveď, ale myslím si, že bolo by správnym krokom, správnym smerom, keby vlády vôbec v týchto krajinách tematizovali tento problém v Bruseli alebo už niekde. Dá sa povedať, že krajiny, ktoré profitujú teda z toho, že získavajú kvalifikovanú silu z týchto krajín, by mali to možno nejako kompenzovať príspením na vzdelanie a tak ďalej. A EÚ by mohla nadprimerane podporovať všetky tieto štruktúry aj v oblasti zdravotníctva, sociálnej sféry, aby ľudia ostávali potom v týchto krajinách, keď dobre zdravotníctvo, dobre vzdelávanie a tak ďalej. Takže neviem, prečo vlády tohto regiónu nepresadzujú túto tému trošku ofenzívnejšie, pretože je to problém, škodí to dlhodobej perspektíve rastu. Je to obrovská strata centrálneho hodnotného zdroja tých dobrých mozgov, dobre kvalifikovaných ľudí, preto
by som ja túto tému naozaj na európskej úrovni o mnoho ofenzívnejšie presadzoval. Vlády strednej a východnej Európy nevenujú problému brain drain dostatočne, že na to neexistujú jednoduché riešenia, ktoré sa dajú ľahko predať, ale iba dlhodobé budovanie kvality štátu, ekonomiky, ale s tým súvisí otázka, ktorú opäť položím všetkým našim speakerom. Viackrát sa objavila aj v otázkach od našich divákov. A to je, čo vlastne môžu, alebo ako by mali vyzerať tie verejné politiky, aká by mala byť úloha štátu, prípadne regionálnych miestnych samospráv pri vytváraní podmienok pre nájdenie tohto nového rastového modelu alebo nového ekonomického modelu. V prípade štátu sa najčastejšie alebo spomínajú verejné investície, pravdou ale je, že to už tiež bolo spomínané, nachádzame sa v zložitom období, verejné rozpočty sú napäté, úrokové miery rastú, čiže vytváranie nových dlhov, nové pôžičky nie je také lacné, ako bolo povedzme pred dvoma, troma rokmi. Čiže čo by teraz mali urobiť vlády, samosprávy, regionálne, miestne, na to by mohli pomôcť tejto transformácii? Kto by chcel začať? Môžem začať ja. Veľa už toho bolo samozrejme spomenuté aj inými speakermi, veľmi veľa zaujímavých bodov. Ešte by som sa rýchlo vrátila aj k tomu, čo povedala Soňa, ohľadom toho, že ako máme vlastne nejaké tie štruktúry, aby sa ľudia potom zo zahraničia, keď študujú, vrátili, či už cez rôzne štipendia a tak ďalej. Plne súhlasím, že to je krok v správnom smere. Sama som absolventkou takéhoto programu, čiže poznám to relatívne dobre, ale myslím si, že je tam presne ten problém toho tých mid-career professionals. Aj tuto, potom, ako sa vlastne ukončí ten program, z vlastnej skúsenosti viem, že veľmi málo sa kladie dôraz na to, aby už tí absolventi toho štipendiálneho programu ostali naďalej v tej krajine. A teda v realite poznám mnoho takýchto štipendistov, častokrát ukončia tento program a odídu opäť do zahraničia. Čiže štát ich ešte viacej určitým spôsobom kvalifikuje a potom ich exportuje ďalej. Čiže naozaj zameranie sa aj na nielen absolventov čerstvých, ale potom aj na už kvalifikovaných ľudí je veľmi dôležité. Myslím si, že v súčasnosti v rámci plánu obnovy je niekoľko reforiem a investícií, ktoré toto targetujú, čiže myslím si, že toto je veľmi pozitívnym smerom vpred. Výskumná inovačná autorita nedávno prezentovala ich nový plán inovácií a tak ďalej. Čiže myslím si, že neznamená to, že je to všetko absolútne absentujúce, že v krajine sme si vedomi týchto problémov a teda aspoň sa posúvame trochu v správnom smere. Čo sa týka tých regionálnych štruktúr, myslím si, že tuto sa vieme samozrejme oprieť aj o nejaké skúsenosti v regióne. Slovensko má obrovské regionálne disparity a sú časti, ktoré zatiaľ potrebujú naozaj aj industrializáciu. Čiže spomínala som síce na jednej strane, že je to vysoko industrializovaný región, nie je to pravda pre Slovensko ako také. Sú časti, ktoré stále potrebujú naozaj ako keby určitým spôsobom konvergovať aj k celej krajine. A v prípade napríklad Českej republiky, čo robia relatívne dobre, je, že ich investičná agentúra má regionálne ofisy po jednotlivých krajoch. A tí majú naozaj zapojenie s lokálnymi aktérmi, poznajú tie potreby ľudí a poznajú zároveň veľmi dobre ten trh práce. A to teda ako keby robí efektívnejšie to nastavenie propagácie investícií do zaostalejších krajov. Čiže myslím si, že toto je napríklad jedna z konkrétnych politík, kde by sme sa mohli inšpirovať aj od Českej republiky. A zároveň, čo sa týka ďalších opatrení, tak myslím si, že RIS 3, čiže Smart Specialization, je niečo, čo má obrovský potenciál, ale naozaj ešte nie je použitý dobrým spôsobom. Koľko to bolo naviazané na podstate európske fondy, tak veľa týchto regionálnych štruktúr muselo iba veľmi ad hoc si rýchlo definovať bez žiadnej nejakej ako keby dostatočnej technickej podpory ich špecializácie. A teda, čo sme napríklad videli v prípade Slovenska, väčšina regiónov si definovalo automobilový priemysel ako ich špecializácia. Samozrejme, v tomto prípade sa vôbec neodpiera o existujúce štruktúry a v podstate sa stráca pointa špecializácie, nakoľko všetky sme si vybrali takmer to isté. Čiže myslím si, že nejaký demonstračný efekt alebo požiadanie o nejaké technické kapacitné podpory zo strany EÚ na to, aby sme si vedeli identifikovať tieto stratégie, by nás mohli posunúť dopredu. Takže asi toľko zatiaľ. Ďakujem pekne, pani Muzikářová. Ďakujem veľmi pekne.
Tak ako už bolo povedané, ako znelo niekoľkokrát, ako obrali sme to nízko visiace ovocie, hej, čo sa týka tých existujúcich kapacít a faktorov produkcie. A teraz vlastne prechádzame do fázy, ktorá vyžaduje naozaj proaktívny prístup. Čiže súhlasím, myslím si, že naozaj potrebujeme jednu koheznú industriálnu stratégiu, ktorá bude napojená na priame zahraničné investície, ktorá bude spravená v spolupráci so všetkými stakeholdermi v ekonomike, kľúčovými, bude urobená v spolupráci so súkromným sektorom, naprieč rôznymi industriami a sektormi, bude ukotvená mimo politického cyklu, pretože my sme majstri písania rôznych strategických dokumentov a každá garnitúra si napíše nejaký dokument, ktorý potom skončí v šuflíku a implementácia jednoducho, tam už sme menej majstri. Takže môžeme si asi spomenúť na iniciatívu Minervu, ktorá je už veľmi stará a celá bola o tom, ako vybudovať vedomostnú ekonomiku a vlastne prakticky ten progres vlastne bol minimálny. Takáto kohezná industriálna stratégia samozrejme by mala byť založená na takých tých klasických komponentoch. Tu nemusíme vôbec vynachádzať koleso odznova, jednoducho ľudský kapitál, zručnosti, kvalita zručnosti, ktoré bude ušiť na mieru potrebám vlastne tejto éry. Finančný kapitál, tu máme plán obnovy, máme eurofondy, ako bolo by treba aj súkromný kapitál, to je na diskusiu, že vlastne ako ho atrahovať. To, že nemáme kapitálové funkčné trhy v regióne, je jeden z problémov, ale myslím si, že to je problém, ktorý je jednoducho na celoeurópskej úrovni, že kde treba jednoducho spraviť progres, čiže my ich tu máme najpličšie a najfragmentovanejšie, ale nie je to iba náš problém, sa snažím povedať. No a samozrejme inovácia, R&D, tieto veci, ako tu na Slovensku už nejaký progres v kontexte plánu obnovy našťastie prebieha, čo je pozitívne. Možno okrem, lebo vieme si nakresliť, že takú, že kontúry asi toho, že čo by sme mali robiť, ale kde ja tu vidím trošku háčik, je vlastne v tom, že čo potom reálne politickí lídri riešia, keď sú pri moci. A vlastne to sme videli aj ako posledné 4 roky, že mali to objektívne všetky vlády európske a nielen európske veľmi ťažké, pretože robili firefighting, hasili krízy, bola pandémia, bola energetická kríza, proste jedno s druhým, s tretím. Čiže naozaj museli si tie svoje kapacity rozložiť na tenko medzi rôznymi prioritami, ale myslím si, že toto je naozaj jednoducho doména, ktorá bude násobiť a deliť a rozhodovať o budúcnosti nášho regiónu, že či jednoducho si uzurpujeme aspoň tú pozíciu, ktorú momentálne máme na globálnej ekonomickej mape, alebo ešte dokonca by sme sa mohli predčiť a povýšiť a vlastne kapitalizovať na tieto nové príležitosti, ktoré táto nová éra ponúka. Alebo upadneme úplne do vlastne už ani nie do takej tej pásce priemerného komfortu, ale ešte pod tento priemerný komfort, čo samozrejme myslím si, že nikto nechceme. Takže toto je naozaj výborný impuls na to, aby sa vlády zmobilizovali a sústredili sa na túto koheznú industriálnu stratégiu. Ďakujem pekne, pán Hillebrand. Das meiste wurde ja von meinen Vorrednerin schon gesagt. Väčšinu už povedali predrečníčky, ja som Nemec a v Nemecku vlastne máme tú štátnu štruktúru z dola nahor, čiže Spolková republika je výsledkom spojenia spolkových krajín a v spolkových krajinách sú regióny, obce a tak ďalej. Všetci zohrávajú veľkú úlohu. A v tejto štátnej konštrukcii nemeckého federalizmu každý možný územný celok robí o nejakú podporu hospodárstva, či sú to obce, či sú to regióny, či sú to spolkové krajiny. Čiže máme tu veľké štruktúry podpory hospodárstva a to je možno jeden z dôvodov, prečo máme takéto výkonné malé a stredné podniky. To je takou typickou črtou
nemeckého hospodárstva. Čiže sú to takí hidden champions. Nie sú to nejaké veľké podniky, ale špecializujú sa na malé segmenty svetového trhu a tam sú ich produkty dominantné. A tým sa vlastne dostávam k bodu, ktorý sa podľa mňa veľmi neosvetľuje v tejto debate o strednej východnej Európe. A to je otázka tých národných podnikov a firiem. Myslím si, že takéto výkonné národné firmy, tieto domestic enterprises, to je taký anglický pojem, tieto firmy, ktoré patria národným alebo domácim podnikateľom a majú sídlo v krajine a fungujú alebo sú spojené s domácim kapitálom, to je absolútne rozhodujúci faktor pre túto stratégiu technologického upgradeovania. Čiže keby som to úplne vyhnal do extrémov, tak LG a Samsung, keby sa v 70. rokoch boli predali z Koreje do Japonska, tak by Korea nebola dnes tam, kde je. A práve preto, že k tomu nedošlo, tak tieto firmy sa stali špičkovými globálnymi firmami, ktoré sú naozaj priekopníkmi technologickými. Stredná a východná Európa sa po revolúcii ubrala úplne inú cestu, podobne ako východné Nemecko, a ešte stále za to platí istú cenu za toto rozhodnutie. A preto by som povedal, že v aktuálnej fáze nestačí len pritiahnuť ďalšie hodnotné zahraničné investície, ale treba systematicky podporovať domáce firmy, domácich podnikateľov. To je absolútne rozhodujúce, ak majú vzniknúť technologické klastre, ak majú vzniknúť pracovné miesta s vyššou pridanou hodnotou v manažmente, vo výskume. To mi tak trošku chýba v tej hospodárskej politike a v tej debate o hospodárskej politike v strednej a východnej Európe. Takže myslím si, že takéto musíme sa zamýšľať nad tým, ako vytvárať tieto inovačné systémy, ako podporovať startupy, ako sa postarať o to, že existujúce firmy sa budú môcť ďalej technologicky rozvíjať, že sa budú môcť digitalizovať, robotizovať. To by podľa mňa malo byť veľmi centrálne v tej hospodárskej stratégii, pretože bez týchto výkonných technologických stredných firiem nedôjde k nejakému technologicky intenzívnemu a hodnotnému vývoju, ako napríklad v Škandinávii. Čiže systematicky sa zamyslieť nad tým, ako to domáce podnikanie podporiť v tej technologickej oblasti, ako posilniť dodávateľské firmy. To musí byť naozaj centrálnou súčasťou modernizačnej stratégie v aktuálnej fáze. Posledných 5, no povedzme 10 minút diskusie. Ja mám pre vás poslednú otázku, respektíve dve, a vyberte si, na ktorú z nich chcete odpovedať, alebo aj na obe, a zároveň je to aj priestor pre nejaké vaše záverečné poznámky. Prvá otázka, čiastočne to už bolo spomínané, pani Zavarská spomínala schopnosť Česka strategicky umiestňovať investície do regiónov, ktoré sú povedzme zaostávajúcejšie. Moja otázka je, ak by si malo Slovensko zobrať príklad z iných krajín strednej východnej Európy v jednotlivých aspektoch toho, čo môže pomôcť naštartovať ten nový rastový ekonomický model, povedzme schopnosť využiť európske peniaze, strategický prístup k priemyselnej politike z vládnej úrovne, alebo ja neviem, investície do výskumu, vývoja a tak ďalej, čo by si malo zobrať a ktorá krajina by to mala byť? Čiže kde sa môže Slovensko inšpirovať v tom, aby nebolo, a ono sa to ukazuje, že ono je tým laggard, tým, kto zaostáva dokonca aj v tomto regióne strednej východnej Európy. A druhá otázka, je to otázka, ktorá nám prišla od jedného z účastníkov diskusie. Bavíme sa o novom rastom modeli, o nejakom novom modeli, ako by mohla stredná východná Európa dobehnúť krajiny západnej Európy. Otázka je, či nie je čas myslieť aj vzhľadom na problém environmentálnej udržateľnosti na zásadnejšiu paradigmatickú zmenu, či nemáme hovoriť o nejakom modeli, ktorý bude hovoriť o nulovom raste, alebo dokonca vôbec sa nezaoberať rastom, zaoberať sa inými aspektami, inak hodnotiť, povedzme, že úspešnosť ekonomického modelu. Čiže či by sme sa nemali zamýšľať aj na nejakou hlbšou transformáciou a čo by to malo znamenať potom pre strednú východnú Európu.
začneme, alebo teda pôjdem asi v rovnakom poradí ako celé toto podujatie, čiže najprv dám slovo pani Zavarskej, nech sa páči. Ďakujem. Iba veľmi stručne, nakoľko naozaj už sme skoro takmer ku koncu nášho eventu. Čo sa týka teda tej druhej vašej otázky ohľadom nejakého nulového rastu alebo proste nejaké iné aspekty, myslím si, že po, dajme tomu, že tejto globalizačnej vlne, ktorú sme tu mali za posledné 3 dekády, čo naozaj začína byť viac a viac evidentné, je, že nejaký neregulovaný kapitalistický systém vie nás priniesť k veľmi závažným problémom. A teda je veľmi dôležité sa zamýšľať nad tým, že čo je rast, čo je naozaj rozvoj ako taký a zakomponovávať do nejakého ako keby do nejakých cieľov rozvoja. Nie len tie finančné ciele alebo tie ekonomické ciele, ale aj iné aspekty toho. V rámci tohto aj v priemyselnej politike sa viac a viac propaguje niečo, čo sa nazýva tzv. Mission-oriented industrial policy. A to je, myslím si, že niečo, čo nám vie dať taký framework na to, aby sme koncipovali tú priemyselnú politiku aj v slovenskom kontexte, ktorý sa pozerá nie len na ako nejaké ekonomické ciele, ale na tú misiu, kam sa chceme dostať. Čiže ak chceme nejakú ekonomickú štruktúru, ktorá je na jednej strane udržateľná, zároveň je sociálne distribučne zameraná a tak ďalej, tak potrebujeme naozaj sa odosobniť od iba rastu, ale zamýšľať sa nad širšou spektrou nejakých misií, ktoré máme. Čiže v tom zmysle, ako súhlasím, samozrejme neznamená, že to má byť vyslovene koncept nulového rastu. To je, myslím si, že ďalšiu diskusiu. Čo sa týka potom tých nejakých určitých success stories v regióne. Asi by som odkázala iba na našu štúdiu v tomto, lebo je tam toho naozaj vcelku veľa a teda ako myslím si, že tam sa vedia aj tí, ktorí by to zaujímalo dočítať ohľadom nejakých vecí, ktoré teda fungujú relatívne úspešne, nielen v tých najvyspelejších krajín centrálnej Európy, ale aj paradoxne v tých relatívne zaostávajúcich. Čiže myslím si, že by nám to vedelo poskytnúť nejakú inšpiráciu. Ďakujem pekne. Pani Muzikářová. Ďakujem vám veľmi stručne. Čo sa týka nejakého, že nie kopírovania, ale jednoducho učenia sa najlepšie praxe od našich susedov a od iných krajín. Ako čisto teoreticky, od Estoncov by sme si vedeli zobrať digitalizáciu a efektívnosť nejakého verejného sektora, od Poliakov nejakú diverzifikovanosť ekonomiky. V Čechách urobili veľký pokrok, čo sa týka nejakej industriálnej politiky. Rakúšania majú dobré zelené politiky, ale obávam sa, že ono to úplne dobre nefunguje ako taký patchwork taký toho, čo má každá krajina najlepšie, že sa to jednoducho môžeme nejak zreplikovať. Jednoducho musíme nájsť svoju cestu a budovať a stavať na našich kompetenciách, na našich legacy sektorov. Takže myslím si, že je veľmi dobré, veď na tomto funguje aj veľa dôležitých nadnárodných inštitúcií, ako už spomínaná OECD, že jednoducho pracujú na najlepších, na postupoch najlepšej praxe, aby sa krajiny mohli učiť na základe overených postupov, aby nemuseli vynachádzať politiky od znova. Čiže toto je vždy že dôležité, že byť aware toho, že čo všetko je, ale jednoducho nemyslím si, že sa to dá jednak jedné replikovať. Človek si to musí ako keby ušiť na mieru na to vlastné prostredie hospodárske. Čo sa týka hodnotenia úspechu hospodárstva, myslím si, že s tým všetkým, čo sa deje, ako sa svet mení, tak rast HDP ako jediná metrika úspechu hospodárstva si myslím, že tiež stráca, už dlhšie stráca svoj šarm. Nemeria veľa vecí, ktoré jednoducho sú konzekventné pre kvalitu života a myslím si, že ten úspech hospodárstva by mal zahrňať aj kvalitu života toho, v akom prostredí vyrastajú naše deti, či dýchajú či čerstvý vzduch a tak ďalej a tak podobne. Takže myslím si, že je tam určite merit pre nejakú novú metriku, ktorá zohľadňuje aj tieto aspekty. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Hillebrand. Ďakujem. K obom tým bodom príklady. Áno, to závisí od existujúcich štruktúr a sú tu zaujímavé príklady aj v rámci regiónu, aj mimo. Ja by som sa pozrel na dve krajiny, ktorým sa podľa mňa podarilo dosiahnuť vysokú kvalitu života
pre svojich ľudí ruka v ruke s úspešným hospodárstvom, a to je Dánsko a Rakúsko. To sú dve krajiny, ktoré sú porovnateľné s Slovenskom, približne rovnaké obyvateľstvo a patria ku krajinám, ktoré majú v Európe najvyššiu kvalitu života. Takže čo boli tie guiding principles, tie princípy ich politík v hospodárskom aj sociálnom kontexte? To podľa mňa sa oplatí na to pozrieť. Pokiaľ ide o ten nulový rast, to je veľmi zaujímavé. Áno. Ide o otázku toho, že technologický proces skrátka nezastavíme. Všetky výzvy ľudstva zvládne iba technologicky, technologickou odpoveďou. 9 miliard ľudí bude na planéte. Všetci majú ambíciu žiť moderne. Vysoká miera blahobytu, vysoká mobilita, zabezpečenie. A tieto veci sa dajú dokonca iba vďaka technológiám, ktoré materiálne zabezpečenie tým 9 miliardom ľudí dajú s tými obmedzenými zdrojmi na planete, ktoré máme. Čiže inteligentnejší prístup k zdrojom, ktoré táto planéta má, a to sa deje prostredníctvom techniky a nejak inak. Myslím si, že stratégia Zero Growth, tieto úvahy, ktoré hovoria o tom, že nebudeme využívať intenzívne technický pokrok, toto vedie do slepej uličky. Táto dilema medzi rastom populácie a rastúcimi požiadavkami ľudí, pokiaľ ide o ich kvalitu života a na to stane obmedzené zdroje, tak to riešenie musí byť technologické, žiadne iné neexistuje. A je tu také skryté riziko tohto argumentu zero growth, lebo by to mohlo zaistokosti znamenať aj to, že my v Európe prestaneme robiť určité veci, pokiaľ ide o technológie, ich využívanie, pokiaľ ide o nové tovary a tak ďalej. Ázia sa nezamýšľa nad zero growth stratégiou v žiadnom prípade. A takto by sme stratili na konkurencieschopnosti z dlhodobého hľadiska. By sme prišli aj o možnosť zachovať vysokú životnú úroveň na tomto kontinente. Takže by som bol veľmi, veľmi obozretný a skôr som priateľ toho klasického prísľubu pokroku cez techniku, prostredníctvom techniky. To viedlo ľudstvo tému pozitívnemu spôsobu života, ktorý máme, že nehľadujeme, máme veľa voľného času a tak ďalej. Čiže tohto by som sa nechcel vzdať. Nemali by sme sa toho chcieť vzdať. No, diskusiu ukončili. Ďakujem účastníčkam, účastníkom diskusie, pani Zuzane Závarskej, ekonomke z Viedenského inštitútu pre medzinárodné ekonomické štúdie, pani Soni Muzikážovej, makroekonomickej analytičke, pánovi Ernstovi Hillenbrandtovi, riaditeľovi projektu European Economies of the East, Friedrich Ebert Stiftung. Ďakujem pekne. Ďakujem našim divákom za otázky, ktoré poslali. Ja pripomínam, že záznam z tejto diskusie bude dostupný. Bude dostupný aj ako audio v rámci našich podcastov. Čiže ja v tomto momente diskusiu uzatváram a samozrejme teším sa na ďalšie fórum diskusie, ktoré budem organizovať či už opäť z Friedrich Ebert Stiftung, zastúpení Slovenskej republiky, alebo s inými partnermi. Ďakujem pekne a dovidenia. Ďakujem.